Ahojte, dnes si dáme yoga heat, ktorá bude zameraná na naše boky, na posilnenie bokov, alebo v angličtine takzvané love handles, čo sa mi strašne páči. Takže začneme najskôr 3 pozdravmi slnku, ako na rozcvičku, a potom pridáme cviky, ktoré nám posilia naše love handles. Takže s nádychom vyvedieme ruky dohora a s výdychom do hlbokého predklonu. Koleno môžete mierne pokrčiť. S nádychom polovičný predklon a s výdychom odkročíme do dosky. Chvíľočku vydržíme. V doske sme rovné. Zadok nie je ani hore, ani prehnutý dole, ale sme ako doska. Zídeme úplne do podložky. S nádychom kobra. A s výdychom sa odtlačíme do strechy. Môžeme chvíľku prešlapovať. A pomaličky prikráčame k rukám. S nádychom polovičný a s výdychom hlboký. S nádychom dohora mierny záklon. Výdych ruky pred srdce. S nádychom do záklonu. S výdychom hlboký predklon. S nádychom polovičný. S výdychom odkročíme do dosky. Vydržíme chvíľočku. Zídeme úplne do podložky. Otlačíme sa do kobry. Ramena tlačte od uši. S výdychom strecha. Opäť môžeme trošku poprešlapovať. Prikráčame k rukám. S nádychom do predklonu polovičného. S výdychom hlboký. S nádychom záklon dohora. Výdych ruky pred srdce. Dáme si to ešte raz do tretice. Trošku svižnejšie. Nádych, záklon. Výdych, predklon. Nádych polovičný. Teraz môžeme odskočiť, ak zvládnete do dosky. Klik. Up dog. A down dog, strecha. Dobre, dáme si tuto 3-krát nádych, výdych a začneme posilňovať boky. Môžete prešlapovať alebo len držať, je to na vás. Dobre, s nádychom sa presunieme do dosky a vytočíme sa na ľavú stranu. Nohy môžete mať buď, že je práva na ľavej, alebo môže byť aj vpredu vykročená, alebo kto potrebuje, tak dá koleno spodnej nohy na zem a urobíme 5-krát spúšťanie bokov na zem. 1, 2, 3, 4 a 5. A to isté urobíme na druhú stranu. 1, 2. Snažte sa pri vytlačení sa vytlačiť bokmi čo najvyššie. A 5. A teraz sa presunieme naspäť do plenku a urobíme vytačanie bokov. Na každú stranu 5-krát, takže dokopy 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Otlačíme sa do strechy. Predýchame chvíľočku, vydržíme. Kto potrebuje, kľudne môže ísť aj do tejto pozície alebo pozície dieťaťa. Je to na vás. A teraz si dáme to isté, ale budeme na predlaktiach. To znamená, že presunieme sa do plenku, zídeme na predlaktia, vytočíme sa na jednu stranu, ľavú a poďme 5-krát boky na zem.
Raz, dva, tri, 4, 5. Prejdem na druhú stranu a zase raz, dva, 3, 4 a 5. Vrátime sa do plenku na predlaktiach a urobíme 10 krát vytočenie do strán. 10, 8, 6, 4, 2, 1. A teraz sa otlačíme do delfínie pózy. To znamená, že ako keby sme boli v streche, ale na predlaktiach. Môžeme trošku prešlapovať. Táto póza je aj pre mňa náročná. Ja tu veľmi cítim, ako mi ťahá zadnú stranu nôh. Dobre, môžeme odkráčať do plenku. Dvihneme sa na dlane a vrátime sa do pozície strechy. Dáme si jednu vinyásu. To znamená, že doska, klik, abduk. Down dog, priskočíme k rukám alebo prikráčame. Nádych polovičný, výdych hlboký, nádych záklon, výdych ruky pred srdce. Teraz si dáme trošku kardia cvičenia na boky. Budeme robiť takýto pohyb a môžete to robiť buď takto, ako to teraz robím, alebo pridáte skákavý pohyb. Hej, je to na vás. Dáme si to, skúsime 50 krát, čiže raz, dva. Tí, čo nebudete skákať, budete počítať po jednom a my, čo skáčeme, tak jedno opakovanie je na 2 strany. Tak poďme na to. Raz, dva, 10, 20, 30, 40, vydržíme raz, 3, 5, 50. Super. Dáme si jednu vinyásu, nádych záklon, výdych predklon, nádych polovičný, odskočíme, klik, abduk a strecha. A tu sa chvíľočku vydýchame. Nezabudnite, vždy keď nevládzete, môžete prestať, upraviť si to, vrátiť sa do pozície dieťaťa alebo stoja a vydýchať sa. Vždy je to na vás, prispôsobte cvičenie vašej kondícii, vašej potrebe. Dobre, dáme kolena na zem. A teraz si dáme môj obľúbený cvik na boky. Ľavá noha zostane pokrčená, pravú vystrieme. Ruky dáme za hlavu a budeme sa ukláňať v tomto prípade do ľavej strany. 10 krát úklon a pri 10. raze zostaneme a vydržíme, budeme počítať do 10. Čiže poďme. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, brucho vtiahnuté, chrbát vystretý, ramena tlačíme od uši, 8, 9 a teraz zostaneme a počítame 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vrátime sa, pravú ruku dáme na pravú nohu a urobíme natiahnutie ľavej strany. Dýchame. Dobre, a teraz urobíme to isté na druhú stranu. To znamená, pravá noha sa pokrčí, ľava sa vystrie do strany.
Predýchame a ideme to isté 10 krát. 10. Snažte sa ísť čo najnižšie, 9, ale uistite sa, že vaše telo ostáva rovné a pevné. 7, 6. Nezabudnite sa pritom usmievať. Aj keď nevládzate, pomôže to vášmu pocitu, že sa vám bude ľahšie cvičiť. 2 a posledný zostaneme. 10, 8, 6, 4, 2. Vrátime sa naspäť. Ľavá ruka na ľavé koleno. A vytočíme sa teraz, teda natiahneme si pravú stranu. Dobre, vrátime sa. Dáme sa do pozície na 4. Robíme mačičku, kravičku za párkrát. Výdychom vyhrbíme. Nádychom prehneme. S výdychom vyhrbíme. S nádychom prejdeme a s výdychom sa dostaneme do strechy. Dáme si na záver ešte raz našu úvodnú sekvenciu. To znamená boky na zem a potom boky s vytačením do strán. Raz na dlaniach a raz na predlaktiach. A to už bude záver. Takže dáme sa do pozície dosky. Vytočíme sa na ľavú stranu, nezabudnite koleno môžete dať na zem. A poďme. 5, 4, 3, 2, 1. Na druhú stranu. Poďme. 5, 4, 3, 2, 1. Obidve ruky na zem, sme doska, vytačame. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Otlačíme sa do dosky, do strechy. Chvíľu vydržíme, vydýchame. Môžete ísť do pozície dieťaťa, ak potrebujete. Dobre. Prejdeme do dosky, dáme na podložku predlaktia, vytočíme sa na ľavú stranu a poďme. 5, 4, 3, 2, 1. To isté na druhú stranu. 5, 4, 3, 2, 1. Vrátime sa do dosky na predlaktiach a 10 krát vytočíme. 10, 8, 7, 5, 3, 1. Otlačíme sa do delfínej pózy. Môžete v tejto póze prešlapovať, ak by vám to bolo veľmi náročné držať. Dobre, spustíme kolena do podložky. Na chvíľočku si sadneme. To bolo celkom výživné. Prejdeme do ľahu. Chrbát na podložku. Koleno necháme pokrčené. Dáme si mostík. Pomaly vyjdeme nahor. Ramena zgúľame pod ramena k sebe. Ako keby ste ich tlačili k sebe a chytíme ruky pod zadkom a vytlačíme sa čo najvyššie. Ak potrebujete, môžete sa rukami podoprieť a potom skúsiť pustiť, či to udržíte v tej pozícii, ako vás ruky vytlačili. Pomaly zídeme do podložky. Robíme happy baby, happy woman pose. Čiže šťastné dieťa, šťastná žena. Môžeme sa pokývať zo strany na stranu, nebuďte v tejto pozícii
pasívni, ale aktívne tlačte rukami chodidla k zemi a tým pádom aj kolená k zemi. Kto zvládne, môže vystrieť. Tým pádom si natiahneme zadnú stranu nôh. Vrátime naspäť a skúsme ešte staticky zatlačiť čo najviac. Dobre, objímeme sa, kolena k čelu. Urobíme 3-krát polkotúľ a dáme sa do sedu. Pomasírujeme všetky kostičky na chrbte. A prejdeme do sedu. A natiahneme si ešte raz boky, to znamená pravá ruka na zem, ľavú ruku vyvedieme ponad hlavu. Môžete byť kľudne aj takto na prstoch, ako zvládnete. Ale nemal by sa vám zadok odliepať od podložky. Obidve polky by mali byť na zemi, aby ste naozaj cítili, že vás ťahá táto strana. Dobre, to isté na druhú stranu. Vrátime sa do stredu. Nádychom ruky dohora, s výdychom ľavá ruka na pravé koleno, pravá ruka dozadu a urobíme twist. To isté na druhú stranu. S nádychom ruky dohora, s výdychom pravá ruka na ľavé koleno. S nádychom zídeme do hlbokého predklonu. Pomaly vyrúlujeme nahor. Nádych, jemný náklon. Výdych, ruky pred srdce. Ja verím, že sa vám to páčilo. Vidíme sa na budúce. Ahoj.